Tak športovo je to určite jeden z najväčších úspechov, ktorý sme dosiahli. Nemyslím teraz konkrétne toto družstvo, ale Slovensko ako také. Je to niečo vynimočné. Historický postup po 36 rokov a fakt tie pocity sú veľmi príjemné, takže tým pádom sa hodnotí tento rok pozitívne, inak ako pozitívne nedá, lebo dosiahli sme niečo, čo sme chceli, čo sme si stanovili ako cieľ a podrelo sa na to splniť. Blahoželáme, ako vy v svojej súkromnej sfére hodnotíte tento rok a čo by ste ešte odkázali našim priateľom integrácie do budúceho roka? Tak my sme partnermi tohto projektu už veľmi dlho. Zúčastnil som ho aj tréner Kozák momentálne tu nemohol byť, takže poslal mňa ako svoju, svoju, zastupcu, ale myslím si, že tá spolupráca s tou myšľkom, ktorú integrácia má už dlhodobo v podstate takto funguje, si myslím, že je veľmi dobrá. Pre nás je fakt veľká podsta, že sa môžeme tohto projektu zúčastniť a myslím si, že tá atmosféra v hale alebo respektíve na tých koncertoch hovorí sama za seba.